ale proti tomu bude jeho super v rámci čtvrtfinálového zápasu Lubomír Solčanský. Tento zápas o tom výsledku na začne plánovaný bol na 12. hodinu 15. minútu, ale keďže vždy zápas nie na úplne presne určí, koľko bude trvať, pretože záleží, koľko setov sa odohrá a aké to sú výmery. Takže tie časy, ktoré vidíte aj na informačnej tabuli, prípadne na internete, na www.skoč.sk, kde nájdete presné prelinkovačky aj na management alebo celé dianie v rámci hlavného pavúka. Verte možno orientačne. A ak by sme dodržali ďalší časový harmonogram, tak po jednej nás čaká ďalší zápas v rámci štvrtfinálový. A ten je Matej Hrčiži a Šimon Maťas. Potom sa nám v rámci štvrtfinálových ešte predstaví Dávid Kubíček a Tomáš Štolt. Plánovaný zápas na 1 hodinu a 45 minútu. Dianie celého dnešného dňa, takisto aj zo záznamu toho včerajšieho, prípadne aj ten zajtrajší, si môžete sledovať aj na YouTube kanály Skôr Slovakia. A tak si pozrieť napríklad finálové zápasy, ktoré sú plánované na sobotu, aj do sprievody na programu, takisto zápasy o umiestnenie. Ten dnešný deň nás okrem týchto štvrtfinálových zápasov ešte čakajú semifinálové. Posledný zápas by mal začať 19.30. Naozaj poďakovanie patrí organizátorom, že opäť a znova sa im podarilo priniesť atraktívny divácky skvelý kurz na takéto podujatie a poďakovanie patrí aj sponzorom. FEDES majstrovstvá Slovenska z Koši, Ružom a Žien 2019. Organizátor Slovenská skúšová asociácia a IR je kúpený, v spolupráci s Imecko centrom a nákupným centrom Borim. Generálny partner CERES, software pre poskytovateľov služieb www.ceres.sk. Hlavný partner FIDA, náhradné diely pre výrobcov vagónov www.idahajo.sk. Partneri Alba Slovakia, najväčší dodávateľ hotelovej kozmetiky na Slovensku www.hotelovakozmetika.sk. Takeaway Company, výrobca papierových pohárov www.thpc.eu. SK Plus, Leos, Retro Retail, Kron Real, Kron Energy, Futisim, Kagner, IS Konzum, Imed Ake, Imed Tech, Ted Sports a Gole. Pri statistike a hráčov, ktorí momentálne sa rozličovali pri Miroslavu Zellerovi, ktorý už, ako som spomínal, má v svojom konte tri tituly majstra Slovenska, je ešte stále aktuálny majster Slovenska z minulého roka a má vynikajúcu bilanciu. Keď sa dostal do finále na skvelenom kurte, ktorý je špecificky trocha iný ako tie štandardné, ktoré nájdete v postcentrách, ktoré sa nachádzajú v každom väčšom meste, tieto skladení kurta má svoje špecifika a zatiaľ najlepšie sa s ním v rámci finálových zápasov vysporiadal práve Miro, ten je zatiaľ neporaziteľný. Keď sa už dostal do finále, tak vždy vo finále na skladení budete vyhrávať. Uvidíme, ako to bude tohto roku. Musí prejsť sa štvrtfinále, semifinále, aby sa dostal do finále. Takže ďalší štvrtfinálový zápas o malú chvíľku tu na skladenom kurte.
Majstrovstvá Slovenska z Kôši 2019 štvrtfinálový zápas mužov. Miroslav Celer, 1. SSK podáva, druhému Solčanský Alda Hlohovec prijíma, hrá sa na 3 výťazné gemy, 2-0. Strata 1-0. Strata 1-1. Strata 2-2. Strata 3-2. Шесть-два. Strata 3-8. Thank you.
6, 8. Strata 9-7. Strata 8-9. Dole. 9-9. Strata 10-9 gameball. Teď na seku. Na dva nagami. Dva. Dole. Jedna nula. Oh,
3-0. Strata 1-4. Strata 5-1. Dole. 6-1. Strata 2-6. 3-6. Strata 7-3. Strata 6-9. Pitasa. Keď mal rozhodnúť, tak je to strolky, jasne. Nie, čo demonstruje. Strata 6-9.
7-9. Strata 10-8 Gable. Čas. Vedie 2-0 na Gemi. 0-0. Thank you.
Praha 1-5. Prata 6-1. Prata 2-8. Dole. Prata 9-2. Dva mečbol. Jedenáct, dva. Zápas preferera. 3-0 na gen. 11-9, 11-8, 11-2. Druhý čtvrtfinální zápas máme, dámy a páni, za sebou. Vyjasněně dalo se vole, že následní favoriti postupují v rámci hlavného pavouka do dalších zápolení, to znamená do semifinálových zápasov, které se budou konať dnes v obede. Postupil už Marek Maník a predchádzajúcim zápasom aj Miroslav Celer. V tom ďalšom sa nám predstaví dvojica Matej Hrčiži a Šimon Maťas a po nich ešte príde Dávid Kubíček a Tomáš Štot. Tým sa nám skompletizujú štvrtfinálové zápasy. Budú nasledovať ďalšie zápasy v rámci hlavného pavúka. Semifinálové zápasy v kategórii žien sú naplánované na dnešný deň o 15.30 a 17.30 a 18.00. A mužské semifinálové sú naplánované na 18.40 a 19.30. To bude posledný zápas v rámci dnešného dňa. Ale doplním, že finálové zápasy sú naplánované na sobotný zajtrajší deň, kedy je pripravený aj bohatý sprievodný program. Pre tých, ktorí si musíte odísť z obchodného centra Polimov, ale pripomínam, že celé dianie môžete sledovať aj na YouTube kanály Skvoštúr Slovakia, kde si môžete pozrieť nielen tie aktuálne live-ové, streamové, ale aj zo záznamu zápasy, ktoré sa dohrali dnešný deň, aj ten včerajší, samozrejme, pokiaľ technika vydrží, tak budete tam mieť aj ten zajtrajšie.
Ak sme sa zažali časového harmonogramu, tak ďalší štvrtfinálový zápas je naplánovaný na 1 hodinu a ten ďalší na 1 hodinu a 45 minútu. Takže vrátne páni, o malo chvíľku nám budú pokračovať ešte 2 pán zvyšliny štvrtfinálové zápasy. CDS majstrovstvá slovenská skôrna mužov a žien 2019. Organizátor Slovenská skôršová asociácia a IRIE Company v spolupráci s IMEC-ským centrom a nákupným centrom Borivo. Generálny partner CDS. Software pre poskytovateľný služby. www.cds.sk. Hlavný partner IDA. Náhradné diely pre výrobcov vagónov. www.idahajo.sk. Partnery Alda Slovakia. Najväčší dodávateľ hotelovej kozmetiky na Slovensku. www.hotelovakozmetika.sk. Takeaway Company. Výrobca papírových románov. www.thc.eu. Eskaturis, Levox, Retro Retail, Cromwell, Crom Energy, Fugisi, Carmel, ES Consult, Imet Anke, Imet Tech, Teddy Sports, Argon. Thank you.